Ahojte, pozdravuje FK Plesnivec Team z Podchopku na prehybe. Dneska sme sa vybrali peši na Chopok. Uvedomila som si, že ja som ešte peši na Chopku nebola, tak najvyšší čas ho výjsť aj peši, nielen na lanovke, lebo väčšinou keď ideme lanovkou, tak potom pokračujeme ďalej na nejakú túru, ale dneska sme si povedali, že ideme na Chopok a urobíme to peši. Pečie slnko, tak uvidíme, ale tak ako to zvládneme. Prvú časť máme za sebou, prudko horou sme šli a teraz ideme zase tu na slnku, presne tam, na ten kopec, ktorý vidíte za nami, to je Chopok. Takže držte nám palce a ozveme sa z hora. Ahojte. Čaves. Tak sme vyšli prvý strmý úsek. Dostali sme sa za tento ohradník, lebo od spodu sme ani nevideli, kde končí a či vôbec končí. Tak končí presne tu. Takže oproti nám vidíme vrchol Sinej, kde sme tiež boli aj s Jankou v októbri, keď bolo totálne teplo. No a v novembri? Tak to bolo v novembri a bolo totálne teplo a ideme smer hore sa potiť. Takže takto spoza hrnčeka vykúkne naša Zdenka. Takto si kráča hore Jasnou a už to má posledné metre na Lúkovú. Takže takto nám kráča náš člen FK Plesnivec Teamu. Ahojte. Ahojte, pozdravujeme z Lúkovej. Sedíme na sedačke a hojdáme sa. Na lanovke, ktorá je vypnutá, ale lebo prišli sme peši. No, dneska turisti riadni. Takže kopec srnatý. Riadne. Ale zatiaľ sme ho dali, takže. Zatiaľ sme ho dali. Janka sa ešte pasie na čučorkách a brusniciach. Tak ho tu čakáme. To je príjemný chládoček. Jo, to je super, lebo celým kopcom už slnko a hore nás tiež čaká ešte čisté slnko, bez chládku. No. A kocháme sa tu krásnou prírodou dookola. Takže je to tu skvelé. Je taká nefunkčná lanovka, je úžasná. Tak je funkčná, len... No, samozrejme, funkčná je. Momentálne je na leto vypnutá. Na Juko takedy robil na lanovkách. No je to. Tak má déjà vu. Hej, takže ja si to tu užívam. Spomínam na skvelo strávený čas Jasnej za ovládacím pultom, gombíkom, stláčať, uberať, pridávať, stopovať. Takže nejakých 330 nám chýba výškových do Chopku. Čo? To si ešte prešlapneme trošku. Ešte kopec čaká na nás. Ale bolo 1300, takže to vrne 600 dačo, tak no a zhruba asi v polovičke by sme mohli byť tým pádom. No ja som dúfala, že sme vyššie ako v polovičke. Tak veď plus minus, no. Neber mi ilúzie. Lanovka ide. Pre chvíľu zastala. A táto stojí stále. No táto stojí. Našťastie. Tak keby sa teraz pohla, boli by sme v inom šoku, že? Rúbsak mám úplne bokom, ty máš aspoň na lanovke, ako sa patrí. Pán lanovkár. Ale ja mám rúbsak niekde hodený. Si ho dala dať do... Niekde tam. Niekde do je sektoru. hodený.
Sektor V, ako všade. Ale ešte keby sa pohľad, ešte ako vyskočím tu na dade. Možno. Ale výhľad je tu krásny, ako táto lanovka je úžasná. Absolvovať aj smerom dole, ako úžasné. Ako Mara, Sina, ako na dlani. Krásne, lebo je tak bližšie. Pekne Dereše, Polanu, všetko. Aha, už vidíme aj Janku. Už vidíme aj Janku. Janka nám je tu. Janka, my ťa zdravíme. Ahoj. Poď si sadnúť na lanovku. Ticho, ticho, už ide. Žiadne tajomstvá. Ticho, ticho, už ide. Takže ideme hore takýmito serpentínami. Ale tiež nám nič nedarujú. Však láska. Asi nie, no. Ale tak... Ale stúpa sa rýchlo, hej. Takže ideme sem hore. Tak čo je toto za lanovku? No toto už je stará dvojsedačka, ktorá takedy slúžila pre všetkých. Dalo sa prísť len potiaľ, to už tento kúsok každý musel ísť pešo. A potom postavili funitel, kabínky a táto už ostala nevyužitá. Tak ho využijeme aspoň takto na krásny výhľad na chopok. Pri výstupe krásny chopok, vidno všetko nádhera. Yamaha Jumbier, No. Krása. Tam je Jumbier, áno. To je Jumbier, áno. To je blízko. 2 hodiny šlapania z chopku. Cestou naspäť sa vezieme na lanovke a vidíme krásne, kade sme šli hore, týmito serpentínami. A lúčime sa s chopkom. Tam je vľavo. Pred chvíľou sme boli hore na jeho vrchole a už sme o koľko metrov nižšie. Takže spomíname, ako sme šli hore, keď sme boli ešte len tu. A už sme mysleli, že sme dosť vysoko. A tak už keď sme prišli na Lukovu, už od tej Lukovej už až také hrozné není, no. No, lebo tu sú tie serpentínky, Potom už druhá, to tak sa minie. druhý koniec lanovky a zrazu hore. A sme si... Odrátaš o 3 stĺpy a... Hej, odrátali sme si, že ešte 2 stĺpy a... To potom prešlo rýchlo už. Aj. No, No, ja čo je teraz ešte prechádzka dole pri hybou. No, toto je reštaurácia Luková. Popri tom akože plote, tak tam boli fajné, čo Janka? Brusnice. Pekne brusnice. No, Vynikajúce. Fakt pekné. takže oplatí sa ísť peši a viete sa osviežiť lesnými plodmi. Niečo sme tam samozrejme nechali aj pre mackov.
Je tam toho pre všetkých dosť. No a teraz vidíme ten kopec, ktorý sme šlapali peši. Tady je to ešte strmhlav hore. Toto bolo dosť, no. Ale po troške sem tam sme si oddychli, tak aby nám dobre bolo.